fľašky vodu, asi tak do štvrťky a do jednej striekačky dáme olej a do druhej vodu. A teraz to striekneme tam a mal by sa vytvoriť efekt s olejovou škvrnou. No a Jakub, čo si dokázal týmto pokusom? Že olej má väčšie molekuly ako voda. A na základe toho, čo teraz vidíme? Že je rôzny objem tekutiny. No aj to, lebo si dal menej toho oleja, teraz si to tu narozlieval, som zvedavá, ako to poutierame, takéto masné. No ale ešte čo? Rečie, ako to inakšie vyjadríme? To rečie. Hustota. Hustota látky je rôzna. To znamená, voda má inú hustotu, ako olej má inú hustotu. Tu handru držíš, ako to není špinavá handra, vieš, ja ju periem každý deň. No, takže tu sme dokázali hustotu. Tu sa vám odpojila tá striekačka, mali ste nejaký problém s tým? S tým napájaním? Nie, len vypojila, ako sa dá. A ešte čo by sme vedeli dokázať týmto pokusom, keď tam máte tie striekačky injekčné? Stlačiteľnosť. Kvapaliny sú stlačiteľné? Nie. Takže nestlačiteľnosť v tomto prípade ani veľmi nie, lebo v tej fľaške máme nejaký voľný objem, priestor. A ešte čo by sme vedeli? Jedna striekačka, druhá striekačka, to sú dve nádoby, v strede ďalšia nádoba. Čo ešte? Akú vlastnosť, Nina? Zmena akože objemu kvapalín v rôznych nádobách. Čiže tvár kvapaliny závisí od tvaru nádoby. A ešte, keď tam máme viac tých nádob, tak čo? Že sa dajú prelievať. Prelievať a ešte a deliteľnosť, výborne. Čiže tu týmto pokusom chlapci mohli dokázať, okrem tej hustoty, na ktorú sa zamerali, deliteľnosť. Prelievať, že sa dajú a tvar. Dobre, ďakujem.